Dobrý deň, takže moje meno je Jana Náhlíková a som študentkou grafického dizajnu na Univerzite Tomáša Bati a dneska by som vám chcela predstaviť svoj projekt, ktorý sa volá Není drak ako drak, bola to moja diplomová práca. Nad touto prácou som sa začala zamýšľať v roku 2018, čo bol vlastne minulý rok, kedy v obidvoch krajinách, v Česku aj na Slovensku, prebiehali rôzne oslavy k tému výročiu založenia Prvej republiky. Československo charakterizovala dvojazyčnosť a po mierovom rozdelení nastali rôzne zmeny nielen v jazykovej situácii. A vzhľadom na spoločnú históriu a z toho dôvodu, že ako Slovenka študujem v Čechách, ma veľmi zaujímajú tieto československé vzťahy. Preto som sa na túto tému rozhodla spraviť svoju diplomovú prácu. V súčasnosti sa hovorí najmä o ústupe alebo o neznalosti jazyka u mladšej generácie, preto som sa tú ich vedomosť, respektívne nevedomosť, snažila otestovať jednoduchým dotazníkom. Tento dotazník som dala tak ako českým, tak aj slovenským deťom. Najväčším problémom, ktorý robil najväčší problém pre deti bol taký, keď mali prekladať slova, ktoré im pripomínali nejaké slovo z ich rodného jazyka. Či napríklad české deti robili väčšinou problém pri prekladaní slova bábika, ktoré prekladali ako babička a podobne. Toto bolo celkom kľúčovým zistením, preto som sa rozhodla založiť svoju knižku na homonymách. Čiže to sú slova, ktoré rovnako znejú, ale majú úplne iný význam. V tomto prípade iný význam v slovenčine a iný význam v češtine. Každé homonymum je vysvetlené vždy na jednej dvojstránke a pod tými homonymami máte aj preklad do opačného jazyka. Doplnené sú ilustráciou, aby ste slova ľahšie pochopili. Celú prácu sprevádzajú len dve farby, a to je modrá a červená. Vychádza to aj z toho dôvodu, že sú to farby z našej československej zástavy, v ktorej modrý klín reprezentoval Slovensko. Čiže aj v tomto prípade modré slova a modré ilustrácie reprezentujú teda slovenské slova a naopak tie červené ilustrácie reprezentujú význam českých slov. Toto sú použité slova v danej knižke. Slova som hľadala pomocou slovníka alebo inšpiráciu som čerpala aj u rodiny a kamarátov. Slova sa líšia väčšinou tak v diakritike, ale vo výslovnosti je rozdiel minimálny. Toto sú naopak nepoužité slova, samozrejme, že ich bolo o niečo viacej. Počas celej tej práce sa tie slova tak nejak menili, pribúdali, ubúdali, to poznáte. Takže takto vyzerá moja obálka. Cieľ knihy bolo viacero. Jedným z cieľov je upozorniť na jazykovú situáciu, ktorá vzniká vlastne u mladej generácie. Je to z toho dôvodu, že táto generácia sa už nestretáva alebo je v horšom kontakte s tým druhým jazykom, ako to bolo v minulosti. A taktiež cieľom tejto práce je nejak zaujať deti a zaujať ich o ten susedný jazyk a taktiež zlepšiť tú ich úroveň jazyka. Celkovo týchto homoním je 43. Ako som spomínala, vždy sú vysvetlené na jednej dvojstránke. Tieto homonýma nám môžu aj pripomínať to, aké naše jazyky sú podobné, ale naopak aj aké sú rozdielne. Čiže vyzerá to naozaj totožné to slovo, ale každý to chápeme úplne inak. Ilustrácie boli postupne zjednodušované, štylizované a majú vám teda pomôcť k pochopeniu daných slov. Homonymá sú radené abecedne a na stránkach nie je použité ani nejaké číslovanie, lebo to vlastne nebolo ani potrebné. Taktiež tie ilustrácie spolu kooperujú a vytvárajú také mini príbehy, ktoré potenciálnemu čitateľovi môžu vlastne uľahčiť nejaké to zapamätanie si z daného slova.
Čiže to prepojenie ste mohli vidieť na predchádzajúcich ukážkach alebo aj napríklad na tejto aktuálnej. Čo projekt robí jedinečným je aj to, že nejde ho jednoducho preložiť do nejakého iného jazyka, ako napríklad angličtiny alebo iného jazyka. Je to naozaj projekt mierený len na Československo a takže názov je Není drak ako drak, je to na draka. A vlastne tento názov, alebo k tomuto názvu som sa inšpirovala aj tým, že keď budete ovládať tie homonymá, tak môžete predísť nejakým nedorozumeniam v komunikácii. Cieľovou skupinou tohto projektu boli prevažne deti, ale takisto si myslím, že projekt zaujme ako dospelého, tak aj deti, ako Čechov, tak aj Slovákov, takže myslím, že naozaj tá cieľová skupina tohto projektu je veľmi rozsiahla. Toto bola fotografia z dňa obhajob, ktoré sme mali na Zlínskom zámku a po tých obhajobách vlastne ste mohli si nahliadnúť aj na tie naše diplomové práce. A mojou inštaláciou boli títo dvaja draci, ktorých ste už videli aj na obálke zmienenej knižky. Tak to je všetko za mňa. Ďakujem vám za pozornosť. Dúfam, že sa vám to trošku páčilo. A ďakujem. Moc děkujeme.